Pekný deň, priatelia. Moje meno je Martin Sklenár, pracujem pre TU Reality a dnes by som vám rád predstavil tento rodinný domček v obci Čap, ktorá je vzdialená iba 15 km od mesta Nitra a domček stojí na pozemku o výmere 1442 m². Nech sa páči, poďte sa nás spolu so mnou pozrieť. Vítam vás v tomto domčeku, ktorý sa nachádza v tichej uličke obci Čap, takže tu budete mať úplné súkromie a nech sa páči, prezrite si ho so mnou. Dom bol postavený v 60. rokoch a je vyhotovený z pálených tehál a disponuje rozdeľovacou chodbou, dvomi samostatnými izbami, kuchyňou, komorou, kúpeľňou s WC. Je napojený na elektriku, plyn, vodu a ku plotu je privedená optická pripojka na internet a televíziu. Kanalizácia v obci nie je zavedená. Pozemok je veľký, priestranný a rovinatý. Domu ešte prislúcha letná kuchyňa s komorou a nachádza sa tu aj kopaná studňa. V obci Čap sa nachádza škôlka, potraviny a komplexnejšie občianske vybavenie je vo vedľajšej obci Nové Sady, vzdialenej iba 1,5 km. Ako ste mali možnosť vidieť, domček má dve obytné izby. Tým je určený pre menšiu rodinku. Ale kto chce, vie si pristaviť niečo ďalšie alebo starý dom zbúrať a postaviť nový na tomto krásnom, veľkom priestrannom pozemku. A teším sa na osobné stretnutie s vami tu na obľadke.